Je veľkonočný piatok 2. apríla. Vitajte pri aktuálnom spravodajstve. Od pondelka 5. apríla začína zápis detí na rok 2021-2022 do predškolskej ustanovizne Poletárac Stará Pazova a trvať bude do 30. apríla. Žiadosti na zápis môžu rodičia vyplniť elektronickou formou cez stránku e-úprava. Všetky bližšie informácie poskytnú pracovníci Poletárca na čísle 062 565 141 alebo 062 565 477 alebo mailom na adrese eupis.poletarac@gmail.com. Výhodou elektronického zápisu je, že rodičia nemusia všetky potrebné dokumenty zháňať a osobne odovzdávať, ale všetko sa rieši automaticky, elektronicky, potrebná dokumentácia z matriky, sociálnej poisťovne a potvrdenie o bydlisku sa rieši už bez aktivity rodiča. Slovenské vojvodinské divadlo pred pár dňami uviedlo svoju novú premiéru. Predstavenie sa volá Kebab a premiéra bola naplánovaná už viackrát, no kvôli situácii ohľadom koronavírusu sa zrealizovala až koncom marca. Ústrednou témou hry je túžba po lepšom živote v zahraničí, avšak otázne je, či je život tam, kde si za hranicami lepší. To sú otázky, ktorými sa zaoberá hlavná postava Mada. Režisérsky sa predstavenia ujala mladá režisérka Svetlana Gašková, ktorá na margo témy uvádza odchod do zahraničia za vidinou lepšieho života, uplatnenia či finančného ohodnotenia a následný pád, strata ilúzií a neustály pocit statusu cudzinca a prisťahovalca je súčasťou každodenného života mnohých mladých ľudí, ktorí počase zisťujú, že nič nie je také, ako sa na prvý pohľad zdá. Na scéne si zahrali traja herci a v obecenstve musel kvôli opatreniam sedieť obmedzený počet divákov, preto hra sa zopakuje a to najbližšie 10. apríla. 9. apríla sa v múzeu v Báčkej Palanke bude o 19. hodine konať vernisáž výstavy staropazovskej maliarky Dragany Olujičovej. Výstava sa realizuje pod názvom Podvodný svet, ilúzia a realita. Ide o jej štvrtú samostatnú výstavu a bude to doteraz najväčšia vo veľkých priestoroch. Autorka je známa tým, že najradšej maľuje svet pod vodnou hladinou, morské živočíchy a rastlinstvo a prevládajú u nej najmä odtiene modrej farby, vytvára aj obrazy nepravidelných tvarov, ktoré si sama vyrezáva. Spomínaná výstava bude v Báčkej Palanke otvorená do konca apríla. Podľa veľkonočných obyčajov sa najčastejšie práve počas veľkonočného piatku maľujú vajíčka. Kraslice môžeme farbiť mnohými spôsobmi od varenia v prírodných farbivách, napríklad cibuľových šupách alebo cvikle, po farby kúpené v obchode a technik ozdobovania je neúrekom. Internet je plný inšpirácií a návodov. Nádherné kraslice vyrába pani Eva Nemčeková z Kovačice. Rozhovor s ňou si môžete pozrieť v nedeľu o 13. hodine v rámci relácie S vami a pre vás. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň detskej knihy. Bol vyhlásený v roku 1967 Medzinárodným výborom pre detskú knihu a oslavuje sa práve v dnešný deň na počesť narodenia dánskeho rozprávkara Hansa Christiana Andersena. Ten sa narodil na dnešný deň v roku 1805. Účelom tohto dňa je podpora vydávania hodnotných kníh pre deti na celom svete a ich sprístupňovanie a cieľom je aj podnietiť lásku detí ku knihám, lásku k slovu, čítaniu, materinskému jazyku, literatúre, aby sa kniha stala ich každodennou súčasťou života. Odporúča sa tento deň osláviť čítaním rozprávok deťom, darovaním novej knihy alebo návštevou knižnice. Oslavujeme veľkonočné sviatky, dnes je Veľký piatok a aj počas víkendu a vo veľkonočný pondelok sa budú v evanjelickom chráme Božom konať služby Božie. Kedy začínajú, o koľkej hodine, to nám priblíži pán farár Igor Feldy. Biela sobota, služby Božie o 6. večer, teda 18. hodine a prvá slávnosť veľkonočná, chceli by sme mať aj program slávnostnejšie, to budú slávnostné služby Božie v nedeľu o 10. hodine a druhá slávnosť veľkonočná v pondelok o 10. hodine taktiež.
Na ceste k čitateľom je už najnovšie vydanie týždenníka Hlas ľudu, tentoraz je to číslo 14 a opäť sa do obsahu dostali aj témy zo Starej Pazovy. Hneď na titulke sú deti v krojoch zo Starej Pazovy, ktoré blahoželajú k veľkonočným sviatkom. Je tu aj dvojstranový rozhovor s doktorkou Jaroslavou Takáčovou-Lagundžičovou, špecialistkou všeobecnej medicíny a čerstvou dôchodkyňou zo Starej Pazovy. Píše sa aj o podpisovaní darovacích zmluv na kúpu 11 vidieckých domov pre rodiny utečencov zo staropazovskej obce. Nechýba ani článok o paničkách, spomínajú sa aj staropazovskí škôlkari, a to pri príležitosti prichádzajúcej jary. Píše sa aj o výstave staropazovskej Inzity v Rume, o obecnej online prehliadke recitátorov, kde postúpilo až 22 recitátorov. Takže najnovšie vydanie týždenníka Hlas ľudu prináša opäť bohatú paletu tém. V 26. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina Jednota v sobotu bude hrať na svojom teréne proti mužstvu Bečeja 1918. O Mladinac v Belegiši privíta Dynamo 1945 z Pančeva a Dunaj bude hosťovať v Rume. V 22. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky v sobotu bude hrať v Mačvanskej Mitrovici, Podunavac v nedeľu privíta Jugovičovcov z Káče a Jadran bude hrať vo Vojke proti mužstvu Sremac. Všetky zápasy začínajú o 16. hodine. Cez víkend mierne ochladenie, bude polooblačno po obidva dni, no meteorológovia nevylučujú ani dážď. Teploty v rozmedzi od minimálneho 1 až 5-6 stupňov do maximálnych 12 až 13 stupňov. Vietor v sobotu mierny zo severu, v nedeľu slabší zo severozápadu. Budeme aj blahoželať meninovým oslávencom. Vo Vojvodine je to dnes Šťastka, zajtra oslavujú Bohurát a Richard a v nedeľu Bohumila a Izidora. Všetko najlepšie a príjemný veľkonočný víkend.